Je to hotové, pani. Je to hotové? Opravil si to? Áno, opravil. Koľko chceš? Stačí 100 lír. Čože? Vary si vyrobil tureta zo zlata? Za čo chceš 100 lír, prosím ťa? Ale veď iba kryt stal 40 lír, pani. Tu máš 80. Tak toto ale nejde. Veď sme susedia, vezmi si to. Ešte tureťaz vyskúšaj. Sedí, ale nepomôže to. Pri najmenšom náraze sa to otrhne. Nechajte si radšej vyrobiť kovové dvere. No tak, mladý, bež. Choď. Pozdravuj Halila. Pozdravuj aj majstra. Pozdravuj ho. Pozdravím, Pekná pozdravím. robota. Pekná. Ďakujem. Kovové dvere. Ty si mi nejaký Mudrland. Kerryman, skús rozmýšľať trochu inak. Ako inak? Ako inak? Teraz ti Oskan dá 3 kuruše a ty zmažeš to video. Prečo? Aké 3 kuruše? Oskan mi dá 5000 lír ze hra. Ale odškodnenie je až 5 miliónov, no tak počítaj, koľko nul ti chýba. 3 nuly. Počkaj, Zehra, asi máš pravdu. Prečo mám dostať 3 kuruše? Počkám, kým o tom rozhodne súd. Alebo mu poviem, nech mi dá polovicu odškodného. Inak pôjdem rovno za Džihanom Gurpinarom. Je to tvoje jediné eso. Nepredávaj ho, budeš ho raz potrebovať. Pani Emine, dajte aj vychladiť víno. Pravda, že? Som dcéra Džihana Gurpinara. Možno si počul príbeh o zámene detí v nemocnici. Počul som. Bola som celý deň doma. Nešla si nikam, pretože prišla Hazel však. Aj preto, ale mala som aj rôzne iné povinnosti. A čo máš nové, ty, dcerka? Čo máš nové? Nič. Bola som vonku so Zanom. Išli sme na bicykle. Ako bolo? Iste dobre. Áno. Ale hrozne mi chýbaš, mama. Aj ty mne veľmi chýbaš, srdiečko. Veľmi mi chýbaš, veľmi. O takomto čase sme spolu pripravovali večeru. Vieš čo, mami? Cítim, ako keby som s tebou žila už veľmi, veľmi dávno. Ako keby som celé tie roky žila s tebou. Kedy sa už konečne skončí ten súd? Nepýtala si sa na to ocka? Ani on nevie. Ale neboj sa, čoskoro. Buď trpezlivá, dobre? Zavolám ti neskôr, mami, dobre? Dobre, dcerenka, dobre. Len som sa ťa chcela opýtať, či niečo nepotrebuješ. Nie, nič mi nechýba. Dobre. O chvíľu bude hotová večera. Pôjdeme spolu? Mami, niečo sa ťa opýtam. Čo urobil detko pani Gulseren? No a čo? Je mi fukčia dcéra si. Pridal som si ťa, lebo si pekná. Klamár. Prečo by som mal klamať? Nie je snaď pravda, že si pekná? Naozaj som pekná? Čo je? Tak poď, večera je hotová. Nie som hladná. Od obeda si nič nezjedla. Ale zjedla. Keksíky sa nepočítajú. No tak poď, dcerenka, poď. Prestaň ma láskavo oslovovať dcérenka. Povedala som, že jesť nebudem. Dobre. Dobre, nejedz. Zavrieš dvere, prosím? Volá ocko. Prepáčte. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Konečne sme opäť spolu.
Rozprávala som sa s Jansinou učiteľkou. Máš výborné známky. Som na teba pyšná. Ďakujem. Ozan? Už si sa rozhodol ohľadom univerzity? Ozan chce ísť do New Yorku, ale ja chcem, aby išiel do Los Angeles. Je to lepšie, býva tam moja rodina, bude mať blízko tetu. Nemusíme sa báť. Dobre. Mama, ja chcem ísť do New Yorku. Minule sme sa o tom rozprávali. Chcel si tam ísť cez jarné prázdniny, pozrieť si univerzity a rozhodnúť sa. Nedala si mi to ako darček k narodeninám? Áno. Ale nikdy som to nechcel. Tak čo chceš teda robiť, Ozan? Nechceš ísť na univerzitu? Čo to má znamenať? Prečo si zrazu taká uštipačná? Ty si uštipačný, rozprávaj sa s mamou slušne. Ona ti nehovorí nič zlé, chce iba, aby si študoval. Ako to reaguješ? Otec nech teda nerozhoduje za mňa, viem sa rozhodovať sám. Pozri, synak. Možno to vyzerá tak, že mama robí nejaké rozhodnutia, ale nie je to tak. Otec nielen, že to vyzerá, že rozhoduje za mňa, ona jednoducho rozhoduje. Pôjdem do Los Angeles, budem tam aspoň s rodinou. Nebude sa o mňa báť a podobné reči. Fajn, Ozan. Nestarám sa, rob si, čo chceš. Dobre. Choď tam, kam chceš. Ďakujeme, pani Emine. Prosím. Aj v kaviarni majú tento dezert. Už máte letné menu, Jihan? Prečo sa na to pýtaš? Budeme odteraz nebodaj večerať v kaviarni, mama? Iba komunikujem, Ozan. Neporozprávame sa trochu, konečne sme tu ako rodina. Kedysi sme sa takto rozprávali. V čom je to iné? Kedysi, mama, to je už minulosť. Netlač na pílu. A daj nám pokoj. Ozan, to stačí. Rozprávaj sa s mamou slušne. S dovolením ja pôjdem. Pôjdem sa pozrieť, aké univerzity sú v Los Angeles, Mississippi a Bostone. Prosím. Dobrú chuť. Ďakujem. Rodinka. Čo zase chceš? Priniesla som ti večeru. Povedala som, že nechcem jesť, nerozumela si? Možno sa naješ trochu neskôr. Možno. Prosím. Ahoj, Gulseren. Ako sa máš, dobre? Dobre, ďakujem. Deje sa niečo? Všetko je v poriadku. Prečo? Chcel som ťa skrátka iba počuť. Gian, prosím. Povedali sme si, že si budeme telefonovať iba kvôli deťom. Gulseren,
Chcem vedieť, ako sa máš. Čo je na tom? Čím častejšie sa rozprávame, tým je to pre mňa ťažšie. Každým telefonátom to iba viac ťažujeme. Prosím ťa, pochop ma. Tak dobre, rozumiem. Dobrú noc. Rozprával si sa s Gulseren? Áno. Vrátil si sa do tohto domu, alebo nie? Dilara, poznáš predsa odpoveď. Som v tomto dome len kvôli súdnemu procesu. Moja myseľ aj duša sú na inom mieste, rozumieš? Priznávaš to s takou ľahkosťou. Mal som ťa klamať? To by si chcela? Toto je náš dom. Spoločný dom, Džihan. Nemôžeš zatelefonovať Gulseren vždy, keď sa ti zachce. Myslíš, že ti to dovolím? Nechcem tvoje povolenie. Vlastne si ho ani nebudem pýtať. Nepýtam sa nikoho. Budem sa rozprávať, kde chcem a kedy chcem. Ešte raz to zopakujem. Som v tomto dome kvôli súdu. Kvôli svojej dcére Jansu. Keď sa to všetko skončí, čo najskôr odídem. Nie som tu kvôli tebe, Dilara. Už to konečne pochop. Obhajoba je pripravená, ale nebudem vám to čítať celé. V skratke reagujeme na všetky Džandanine tvrdenia. Mohol by si to upresniť? Spomedzi jej obvinení by nás do zlej situácie dostalo to o vašom rozvode, ale keďže ste žiadosť o rozvod stiahli, v tejto chvíli sa naozaj niečoho obávať. Ostatné tvrdenia sú iba hlúposti. Čo Gulseren? Tam nie je žiaden problém? Dilara, Gulseren je matka oboch dcér, aj tej, ktorú ste vychovali. Ak ich dostaneš ty alebo Džihan, ona má neodmysliteľné právo ich kedykoľvek navštevovať. No ak sa preukáže, že to, ako ju vykresľujú médiá, je výmysel, sudca pochopí, že nemáš dobré úmysly. Už len v prípade Alev je jasné, že všetko bolo zinscenované, nie je tak, Dilara? Je samozrejme, že Hazal pôjde k psychológovi. Zmenil sa jej celý život. Na ostatné tvrdenia sme pripravení, nebojte sa. Dobre. Ďakujeme, Yildirim. Pripravil si výbornú obhajobu. Chceme aj Hazal. Čo? Zapíšeme ju na matrike ako biologickú dcéru. Takže chcete obe céry? Presne tak. Nie je isté, či vôbec dostaneme Jansu. Pridajú do žiadosti. Skúsime všetko pre dobro obidvoch našich dcér, aby sme im zabezpečili perspektívnu budúcnosť, áno? Džihan, počkaj, prosím. Isté, aj mne je Hazal ľúto, ale nemôžeš konať tak unáhlenie. Je iný Nekonám spôsob. unáhlenie, chcem aj Hazal. Táto situácia ohrozí Jansu, nerozumieš tomu? Povedz niečo, Yildirim, mýlim sa? Urob, čo som povedal. Kam pôjdeš, keď sa Jansu vráti domov? Pôjdeš k máme, ktorá ťa vychovala? Do Tobhane? Podľa mňa to nie je spravodlivé. Ty si ich dcéra. Máš právo bývať s nimi vo vile. Kto je tá Jansu? Neberú ťa snáď ako biologickú dceru? Dobre, Ezgi, prosím ťa, už prestaň. Prečo sa hneď rozčuľuješ? Nechcem sa už o tom rozprávať, preháňaš. Fajn, ja môžem pokojne mlčať, ale chalani sa stavili. O čo sa stavili? Či sa Hazal vráti do vily, alebo nie. Čo? Facebook je toho plný. Nevidela si to? Vieš, čo všetko popísali? Radosť Hazal z vily sa rýchlo skončila. Išla priamo do Tobhane. Pozri, niekto napísal toto. Drahá Hazal, tá vila na fotke je z Photoshopu? Veľmi sa zabávaš, Šejda? Ešte sa aj smej. Niektoré sú vtipné. Nie sú. A prestaň to čítať. Dobre, prestanem. Keď som ja išla do Tobhane, nič také o mne nenapísali. Pretože ty si sa nechvastala tým, že žiješ vo vile. Hazal sa s tým stále vyťahovala, až sa jej to teraz vrátilo. Je to normálne. Keby si mi to dovolila, tak tiež by som napísala svoj názor. V žiadnom prípade. Dobre, už prestaň. Ide Hazal. Jansu bude bývať v tvojej izbe vo vile. Neštve ťa to? Prestaň, Ezgi, nechaj ma na pokoji. Prečo na mňa vrieskaš? Hazal! Neporozprávame sa. O čom sa chceš rozprávať, Jansu? O tom, ako si sa presťahovala do vily?
Bravo, blahoželám. Opäť si mi ukradla miesto. Netáraj také hlúposti. Nevidíš, že ma to trápi? Naozaj? Zmizni, nehraj to tu na mňa. Čo hrám, Hazal? Budem tam len, kým sa neskončí súd. Vrátiš sa späť, neboj sa. Takže ty ma dokonca ľutuješ? Prosím ťa, prečo tu predo mnou hráš, že ma ľutuješ? Že sa pre mňa trápiš a neviem čo ešte. Urob čo len chceš, ale ja som biologická dcéra svojho otca. To je jasná vec. A na tom sa nikdy nič nezmení. Ty buď pokojne dcérou toho maniaka Oskana. Škoda. Prišla som za tebou, aby som sa s tebou porozprávala, ale vôbec si sa nezmenila. Nezmenila som sa a ani sa nezmením, pretože všetko sa deje tvojou vinou. Chúďatko slečna Jansu bola ukrátená o lásku svojho otca. A Hazal je len odsunutá na druhú koľaj. Jasné, pre teba je to jednoduché však. Ty sem chodíš z vily, ale ja stophané. Rozumieš rozdielu, ktorý je medzi tým? Dokážeš to pochopiť? Všetci ste ma podviedli. Všetkých vás nenávidím, počuješ? Povedzte mi, vy, Vary, nie ste lekár. Povedali ste 2 týždne a už je to mesiac. 1,5 mesiaca. Prečo 3 razy testujete to isté? Je také ťažké porovnať 2 vzorky? Iste rozumiem. Nehnevajte sa, pán doktor, ďakujem vám, majte sa. Čo sa stalo? Ešte nie sú výsledky? Nie sú. Neviem, prečo sa tam s tým tak dlho piplú. 3 razy testujú to isté, ešte to nie je. Keď si čakal tak dlho, ešte chvíľu vydrž. Ja už nebudem čakať, Solmas. Mám toho plné zuby, riešim iné problémy, nemám peniaze. Alper, čo keby si začal pracovať? To je výborný nápad, Solmas. Začnem robiť ako čašník spolu s tebou. Pracujem tam ako vôľ, aj ty by si mohol začať. Teda, ty si možno vôľ a možno tak pracuješ, ale ja volom byť nechcem. Ak si nevšimol, sedíš u mňa doma. Sme manželia, ak si nevšimla. Tak potom zaplať nájomné. Solmas, choď do roboty, prines nejaké prepitné. Už nemáme peniaze. Choď a trochu sa tam vykrúcaj. Ďalej. Chceli ste servírovať škoricový likér, než prídu hostia. Dobre, hneď prídem. Nie si na vyučovaní? Kašlem na školu, odchádzam. Stretneme sa? Kde? Volá mama. Nezdvihnem, možno sa budeš strachovať. Do paroma nezdvíha. Jasné. To som predpokladal. Nenechala to na náhodu. Ale ktorá výmena zámku doteraz zastavila Oskana? Ha? Kde je ten telefón? Do paroma!
Ty si ma vyľakal. Čo sa sem zakrádaš ako nejaký zlodej? Kde je sestra? Išla na trh. Prečo si u nej? Vypli nám doma vodu. Teta ma zavolala, aby som sa umýla. Iste si so sebou zobrala telefón. Stráži ho ako oko v hlave. Je v ňom dôležité video. Odkiaľ to vieš? Povedala mi to. Najskôr ti ho chcela predať, ale rozmyslela si to. Počká, kým sa skončí súd, aby ti to bolo jasné. Čo bude dovtedy robiť? Neviem. Dáš si kávu, keď ju uvarím? Nie je hra. Nafukuje ma z nej. Takže si to nevymazal. Vlastne si ho určite ani nenašiel. Nie, vymenila zámok. Nedostal som sa tam. Oskan, si naozaj veľmi neschopný chlap. Neboj sa, hovorím ti, že to vybavím. Všetko sme vybavili a ty nedokážeš zobrať jednej žene telefón. Čo už s tebou? Zase to musím vybaviť sama. Pôjdem do bytu v noci, keď bude spať. Prestaň trepať. Keby sa tá ženská ku mne aspoň raz správala ako k človeku. Aspoň raz. Čo je s tebou? Bábka na špagátikoch. Zlostil si sa, že ťa volám bábka. Ty si bábka. V očiach Jandan nie si človek, ale bábka, kamoš. Engin, ona ma už dosť vytočila. Mám chuť sa s niekým pobiť. Prisahám, že ťa prizabijem. Upokoj sa. Nemôžeš urobiť chybný krok, kým sa neskončí súd. Nemôžeš urobiť jedinú chybu, kamoš. Si bábka, Oskan, bábka. Si bábka, Oskan, bábka. Ja čo? Si bábka, Počkaj. Oskan, bábka. Bábka, Oskan. Pani Jandan, vraj ste ma volali. Hneď som pribehol. Vítaj, Osman. Sadni si. Ďakujem, ale najskôr vám chcem ponúknuť kyticu tohto týždňa zo záhrady z vily. Je znova vypestovaná vlastnými rukami, ale tento raz je predsa len ešte krajšia, lebo som použil pri zavlažovaní hnojivo z čerstvých červíkov. Páči sa. Červíky? Áno, takže je to organické. Áno. Sadni si. Tuče, príď sem, prosím. Tuče, prosím, daj ich do vázy. Prosím ťa, hoď tam 1-2 aspiríny. Osman. Je stále všetko v poriadku medzi tebou a Keriman? To je otázka. Samozrejme, že áno, ale inak sme si veľmi blízki. Asi tak. Výborne. Chcem, aby si vymazal jedno video z jej telefónu. Urobil by si to? No iste, môžem to urobiť. A o aké video ide? Keriman natočila video, ako sa chcel jej brat Oskan upáliť. To sú psychopati. Tá žena je šialená a k tomu chamtivá. Viem o tom. Chce ho asi predať druhej strane, aby niečo urobili. Chce prekaziť pojednávanie. Preto musíme vymazať to video. Pani Jandan, považujte to za vybavenú vec. Kde berieš istotu? Nebojte sa. Keriman určite spracuje. Máte ešte nejaké prianie? Nie. Len maj vo vile oči a uši na stopkách. Pán Rahmi už prišiel? Nie, ešte sa nevrátil. Prečo sa na ňo pýtate? Len tak, bola som zvedavá. A Džihan sa vrátil? Nie, teda neviem, ešte som nemal to potešenie. Raz ho budeš mať. Dúfam. Vitajte, pán Džihan. Čo znamenajú tie zvuky? Pani Dilara organizuje večierok. Aký večierok? Prišiel Džihan. Džihan. Drahý, vitaj. Ahoj. Čo to má znamenať? Výročie založenia nadácie. Usmievaj sa. Dobre. Vítajte. Vítaj, Gorkem. Je príjemné vidieť ťa opäť doma. Určite to zneužiješ.
Vítajte. Vítajte. Vítaj. Jednu fotku, prosím. Prepáčte, nečakal som to, preto meškám. Drahí naši priatelia, chcem vás srdečne privítať. Ak dovolíte, rada by som vám povedala pár slov. Ja a Jihan sme naozaj šťastní, že môžeme spolu oslavovať 20. výročie založenia nadácie. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujeme. Chcela by som sa s vami podeliť ešte o jedno svoje tajomstvo. Aké? Tento rok oslavujeme s Jihanom 19. výročie našej svadby. To je výborné. Gratulujem. Áno, ale nie dnes. Tajomstvo? Chcem s Jihanom prežiť ďalších, nie 19, ale 39 rokov. Prajeme vám všetko dobré. Ďakujem. Gratulujeme vám. Teda iba 39 rokov? Jihan, ďakujem ti za všetky krásne chvíle, ktoré sme spolu prežili. Ďakujem ti aj za túto krásnu rodinu. A ja tebe ďakujem. Ďakujem. Zatancujeme si? Dobre. Ako pokračuje mamino číslo? Toto jej ide naozaj dobre. Nedokážem si predstaviť, ako sa cíti otec. Je mi ho veľmi ľúto. Priznám sa, že mi je vlastne ľúto aj mami Dillary. Veľmi bojuje. Každý tu hrá divadlo a všetko iba kvôli mne. Len preto, aby ma nedostal Oskan. Ale Jansu, neblázni, nesúvisí to s tebou. Nie. Poď, ideme von. Kam? Neviem, nechcem tu byť. Poď. Pôjdeme niekam, niečo vyvedieme, niečo si vymyslíme. Tak poď. Čo to má znamenať? Pozri, aký skvelý večierok, všetci sa zabávajú. Prečo si to urobila, Dillara? Mohol by si sa usmievať nie kvôli mne, ale pre Jansu. Takže celé toto divadielko hráš kvôli Jansu? Nič nehrám, Jihan. Robím len to, čo robia všetci v našom živote. Je to show, ale to ty nepochopíš. Táto show ťa uspokojuje? Naozaj to nedokážeš pochopiť, Jihan. Život je jedna veľká show. Najmä pre ľudí, ako sme my. Buď si istá, že táto show nebude mať šťastný koniec. Ale bude, Jihan. Dotiahnem ju do šťastného konca. Už je tak veľa hodín a ona ešte neprišla domov. Zbláznim sa. Počkaj, nerob hneď paniku. Nezdvíha telefón. Volala som jej, ale buď hneď zruší hovor, alebo vôbec nedvíha telefón. Strašne sa bojím, že sa jej niečo stalo, Daria. Čo by sa jej mohlo stať? Prosím ťa, nemaluj hneď čerta na stenu. Odkedy sem prišla, vôbec sa neusmieva. Tak veľmi sa bojím, že utečie z domu. Nemyslí na také veci. Počkaj ešte pár hodín. Pamätáš sa, čo sa stalo minule? Odišla z domu a išla v noci von s nejakým čudákom. Išla som za ňou a hľadala som ju po celom meste. Našťastie sa nič nestalo. Allah ju vtedy ochránil. Gulseren, nezavoláš radšej pánovi Jihanovi? Neviem. Podľa mňa by si mohla, aby si mala čisté svedomie. Nie, ešte je asi trochu priskoro. Počkám ešte chvíľu a potom. Možno išla s kamarátkou na nejaké hlučné miesto a preto nepočuje telefón. Na aké hlučné miesto by mohla ísť? Veď je to ešte dieťa. Isté, ale ona si to nemyslí. Dobre, počkaj, ešte raz jej zavolám. Gulseren, zavolaj mi, keď príde domov, dobre? Budem čakať. Dobre. Fajn, a nebuď k nej veľmi zlá. Ja a zlá nerozprávaj nezmysly. Zavolám ti. Čo sa stalo, mama? Sestra Jansu ešte neprišla domov? Tvoja sestra nie je Jansu, ale Hazal. Nemám ani chvíľu pokoj. Čo je? Čo voláš? Kde si, prosím ťa, konečne počujem tvoj hlas? Bála som sa o teba. Prečo si sa bála? Nič mi nie je. Kde si? V kaviarni s kamarátmi. S akými kamarátmi? V akej kaviarni? O to sa nestaraj, to je moja vec. Pozri sa, koľko je hodín. Príď domov, prosím ťa, dobre? Dobre, prídem. Prídem po teba?
Som snad decko? Prečo by si mala prísť po mňa? Koľko má to dievča rokov? 17. O mesiac bude mať 18. Jasné, prídem, zlož to už. Bez prestávky to trvá 8 hodín. Bez prestávky to nie je pre mňa. Mne to trvalo do Bodrumu 7 hodín. Ako si to dokázal? Išiel si 200? Minimálne. Fičal som, čo to dalo. Cesta do Izmiru je neskutočná, ako pristávacia dráha. Rýchla jazda je super, nie? To ti teda poviem. Máš rada rýchlosť? Veľmi. Super, tak vyrazíme na juh alebo k Čiernemu moru. K Čiernemu moru? Taký je život motorkára. Stačí len cesta, po ktorej môžeš ísť. To snad nie. Nemám pokoj ani 2 minúty. Teo, tak ja už asi pôjdem. Noc je mladá. Ešte nikam nechoď. Pôjdeme do klubu. Čo keby si tam raz nešiel? Dobre, tak ťa odveziem. Nie, netreba, pokojne sa bav. Pôjdem domov taxíkom. Čo si sa zbláznila? No tak všetci. Hazal odchádza. Prečo tak skoro? Iba teraz začne hrať živá hudba. V pohode, je to prvá noc. Na budúce zostanem dlhšie. Super, čakáme ťa. Rád som ťa spoznal. Aj mňa tešilo. Maj sa, Hazal. Ahoj. Vezmi si toto. Teda, sekne ti to? Naozaj? No tak, nasadaj. Sedí sa ti dobre? Áno. Myslel som si, že dom Džihana Gurpinara vyzerá inak. Oh, to nehovor ani zo žartu, už som zúfala. Kedy sa skončí ten súd? Neviem, môže to trvať mesiace. Kým sa to neskončí, musím zostať u Gulseren. Platí ti otec náklady? Nemám problém s peniazmi. Jediný problém je, že musím byť tu. Nezapíšu ťa do matriky? Si ich biologická dcéra. Urobia to, ale nie je to jednoduché. Vysvetlím ti to neskôr, to je na dlho. Fajn. Uvidíme sa aj zajtra? Uvidíme. Zavolám ti. Dobrú noc. Počkaj chvíľu. Kam tak rýchlo? Ani ma nepoboskáš? Ale Teo... Neboj sa, ja ťa nezjem. Čo je, kráska? Prečo utekáš? Alebo ťa doteraz ešte nikto nepoboskal? Moja kráska. Hazal, vieš, že si veľmi príťažlivá? Teo, prosím, už choď. Dobre, choď dovnútra a ja pôjdem.
Dcerka, kde si bola doteraz? Povedala som, že s kamarátmi. Za akými kamarátmi? Kde ste boli? No s kamarátmi zo školy. Je skoro 12 hodín. Oni sa tiež túlajú po vonku tak neskoro? Čo je na tom zlé? Je to v pohode. Hazal, tak som to nemyslela. Prečo ma spovedáš? Nestačí, že bývam na tomto smetisku a ešte sa do mňa budeš navážať? Hazal! Chcem už spať, choď preč! Hazal! Ideš hneď spať? Nie, a ty? Nie, budeme tu do rána. To nehovor, budem žiarliť. Ak žiarlíš, príď za nami. Inokedy. Vlastne, keby som ťa nespoznala, zbláznila by som sa tu. Ešte, že som ťa stretla, Theo. Haló, Jihan? Volala si mi, Gulsaren? Prepáč, nepočul som ťa. Stalo sa niečo? Nie, nebolo to nič dôležité. Hazal prišla neskoro domov. Veľmi neskoro? Kde bola? Neboj sa. Nemusíš sa znepokojovať. Kde bola a s kým? O koľkej prišla? Daj mi ju k telefónu. Jihan, to nie je nutné. Prežíva ťažké obdobie. Nechaj to tak. V poriadku. Ako sa máš? Ujde to. Tak, dobrú noc. Dobrú noc, Gulsaren. Dobrú noc. Vy ste neboli doma? Nie, boli sme vonku. Som hrozne hladný, poďme sa nájsť. Poďme. Ani to neschovávaj, sme hrozne hladní. Počkaj, pripravím vám to na stôl. No, Vydržte. dobre teda. Fajn, počkáme. Čo chceš piť, džús? Áno. Jansu, moja najdrahšia, detkov poklad. Nech sa páči. Ďakujeme. Dobrú chuť. Volá mi detko. Teraz? Nezdvihneš to? Nechcem sa s ním rozprávať. Detko urobil niečo zlé mojej mame. Pýtala som sa otca aj mami, ale nechcú mi nič povedať. Opýtala som sa aj mami Gulseren a ona povedala len, že ma ľutuje. Ak niečo vieš, povedz mi to. Vôbec nič neviem. Keby som vedel, povedal by som ti to. Teraz volá mne. Zdvihneš to? Nauckali ich proti mne, ale čo zle som im všetkým vlastne urobil, ha? No čo som spravil, čo zle som im vykonal, keď ma odmietajú, ha? No nič, iba som im pomáhal. Ach, Rahmi, ostal si úplne sám. Zomrieš sám v hotelovej izbe. Už ani neexistuje nikto, kto by ma zachránil. Neuvidia ani môj pohreb. Jihan. Áno, prosím, Dilara. Ďakujem ti, že si sa správal milo k hosťom. V
V poriadku. Nie je za čo. Dobrú noc. Môžeme sa porozprávať. O čom sa chceš rozprávať? O tom, že si bez môjho vedomia zavolala hosti a zorganizovala večierok? Že si hrala divadielko? Tým začneme? Ty nerozumieš, že ťa stále milujem. Dilara, prosím ťa, nechaj to tak. Milujem ťa, Jihan. Milujem ťa viac než predtým. Toto je láska? Nenávidíš ma. Nie, tak to nie je. Ani nebolo. Nie je to pravda. Dala si mi syna Ozana, vychovala ho ako leva. Vychovala si moju princeznú Jansu. 19 rokov si mojou ženou. Urobila si veľa zla, ale necítim nenávisť. Hnevám sa, ale dokážem sa ovládať. Prečo mi teda nedáš žiadnu šancu? Prečo nám nedáš šancu, aby sme zachránili manželstvo? Nezaslúžim si to? Tá šanca neexistuje. Pozri. Som tu iba kvôli Jansu. Keď sa skončí súd, odídem odtiaľ, to pochop to. Dilara, nechcem ti ublížiť. Ja ťa nechcem raniť. Prosím ťa, netlač na mňa.